Jedna bola taká vyrovnaná, mužstva sa oťukovali, ale si myslím, od druhej tretiny sme hrali aktívnejšie v pohybe. Dobre sme napadali, išli pred bránu na dorážky a z toho pramenili a góly. A dôležité bolo, že sme dnes dosť veľa v oslabení udržali hlavne tú 5 minútovú, čo bol Dano Hanček vylúčený a si myslím, že aj od tej doby nás to tak trošku nakoplo.